Športový piatok sa niesol v znamení rôznych akrobatických kúskov, farebných kostýmov a šikovných detí. Predstavil sa Funny Gym, profesionálny klub akrobatickej gymnastiky a fitness. Deti svojou ohybnosťou vyrážali divákom dých a neskôr si jednotlivé kúsky mohli aj vyskúšať. Záverečný športový piatok tohto leta už tento piatok bude plný hudby a tanca pod taktovkou tanečnej školy Outbreak.